Vážené bytosti ľudského rodu, musíme si uvedomiť, že svet je večný a že v objektívnej realite sa mení forma hmoty, ktorú môže objemovo nekonečno znegovať, čiže zrútiť do stredu, stvoriť od stredu hmotu, alebo ju stagnovať. Od roku 2002 sa píše dátum nekonečno plus 2002, lebo si musíme uvedomiť večnosť objemu, čiže sveta, ktorý programuje hmotu, DNK kyselinu života, všetkých bytostí, či pozemšťanov, či mimozemšťanov, v svojom objemovom, neohraničenom, nekonečne n-rozmerného systému, objemového charakteru, pričom za n môžeme dosadiť číslo 1 objemových systémov až nekonečno. Keď dodržíme zákon do všetky bytosti ľudského rodu, nezabiješ, budeme sa stretávať v takej dimenzii hostorom času, lebo pre božstvo neexistuje čas ako v objektívnej realite a pre mňa neplatí už m krát c na druhu. Lebo boli mi ukázané paranormálne javy medzi životom a smrťou určitej bytosti zvieratieho charakteru, ktorý je taký zákon ako pre ľudský život. To znamená, že veškerá hmota, veškerý rozmernosť má rozmerovú rozmernú dušu, pričom platí zákon od každého stredu objeme, pričom objemových stredov v objeme máme nekonečne stredov. Podľa rozmerovej mriežky, ktorú som dodal Ferovi Brinzovi, ktorý ju zaramoval, platí zákon večnosti existencie rozmerného systému v objeme pre všetky bytosti, či pozemšťanov, či mimozemšťanov, lebo vlastníkom je objemové n-rozmerne neohraničené božstvo, ktoré vládne večne v svojom objemovom nekonečne. Na budúce ďalšie rozmerové prvky, ktoré platia od každého stredu, či dvojrozmerného, alebo nekonečno rozmerného systému. Ďakujem ľudské bytosti.